Dobrý deň, priatelia, priaznivci zdravého životného štýlu a naši zákazníci Island of Life. Pre tých, čo ma nepoznáte, volám sa Jozef Kliment a som spoluzakladateľ firmy Island of Life. Keď sme zakladali túto firmu, tak sme si definovali určité ciele a jeden z hlavných cieľov našej spoločnosti a webového obchodu je priniesť zákazníkom a ľuďom také riešenia, ktoré im pomôžu výrazne zlepšiť kvalitu života a zdravie. Zároveň sme chceli priniesť aj niečo nové do obchodu s doplnkami výživy a do web obchodov, a to je Akadémia vzdelávania a aktívne vzdelávanie našich zákazníkov, či cez semináre alebo cez online vzdelávanie na našej webovej stránke. Je prvýkrát, čo sa takto osobne prihováram, aby ste ma aj tí, ktorí ste ma nevideli osobne, spoznali, pretože s mnohými komunikujem telefonicky alebo e-mailom. Tak sme sa rozhodli, že budeme využívať aj túto možnosť takej osobnejšej komunikácie. Nielen na predstavovanie noviniek v oblasti technických záležitostí, ale aj v oblasti produktov a hlavne v oblasti vzdelávania, čo sa týka zdravia a informácií o zdravom životnom štýle. Mnohí nám hovoria, že pred rokom, keď sme zakladali túto firmu, že sme urobili veľmi dobré rozhodnutie a ja si myslím, že osobne, že to bolo správne rozhodnutie, aj keď to nebolo ľahké, a môžem konštatovať, že po roku sme tu a to, že sme založili túto firmu a spoločnosť s týmito cieľmi, je veľmi dôležité, hlavne v súčasnej dobe, kedy je trh veľmi zavalený rôznymi možnosťami, rôznymi produktami, čo sa týka doplnkov výživy a výživy. Som rád, že aj spolu s kolegom Jánom Struhárom sa nám podarilo zorganizovať tento webshop a dať na náš webshop také produkty, ktoré naozaj prinášajú ľuďom zdravie a kvalitu života. Snažíme sa prinášať do našej ponuky len tie najlepšie produkty a riešenia a hlavne, aby to malo hlavu a petu, aby to bol celý komplex jednoduchý, funkčný a hlavne aj cenovo prístupný. Chcem sa vám všetkým poďakovať za dôveru a za to, že nás podporujete nielen tým, že od nás odoberáte produkty, ale aj, že propagujete vo svojom okolí našu firmu a naše poslanie. Môžem konštatovať, že za to obdobie od minulého roka máme veľmi veľa spokojných zákazníkov a mnoho ľudí nám tlmočí svoje pozitívne skúsenosti, či osobné, alebo v rodine, alebo vo svojom okolí, čo sa týka účinkov nášho programu zdravia a portfólia produktov. Chcem vám oznámiť, že v najbližšom období sa chystáme pripraviť množstvo zaujímavých noviniek, či v oblasti produktov, alebo nových kategórií, alebo v oblasti technického pozadia, či webových stránok, alebo formy komunikácie. O týchto veciach teraz nechcem hovoriť, to budem hovoriť na ďalších takýchto videách, aby sme vás pravidelne mohli informovať, aby to bolo bezprostredné a hlavne, aby to bolo zrozumiteľné. Verím, že takáto forma komunikácie sa vám bude páčiť a nebude vás obťažovať, keď vám pravidelne budeme posielať nie len písomné e-maily, ale takéto priame živé vstupy cez video nahrávky. Chcel by som sa zmieniť ešte o jednej veci, a to o podstatnenosti nášho programu, nielen v tom, čo máme, ale aj v tom, čo budeme mať. Situácia na trhu so zdravím je dnes dosť negatívna a nechcem hovoriť o detailoch, ale ak si všímate, čo sa deje v oblasti vírusových ochorení v Afrike, alebo čo sa deje v oblasti rakoviny alebo v oblasti iných vážnych ochorení, tak
je to veľmi zlý trend a my sme sa rozhodli, že budeme nielen propagovať produkty a robiť ten obyčajný predaj, ale že chceme ľuďom dodať aj dostatočné porozumenie a hlavne vzdelanie, aby ste sa všetci vedeli rozhodnúť a správne rozhodnúť, akým spôsobom riešiť vaše zdravie a vašu kvalitu života. Som rád, že sme rok vydržali a verím, že ďalšie obdobia a ďalšie roky prinesú množstvo ďalších spokojných zákazníkov a budem rád, keď aj vy budete propagovať a podporovať nás v tejto misii a budete tým článkom, ktorý pomôže mnohým ľuďom, ktorých poznáte, sa dozvedieť o nás a o našich zaujímavých produktoch a hlavne o vzdelávaní. Takže ja vám veľmi pekne ďakujem, že ste si ma vypočuli a verím, že aj na budúce otvoríte ďalšie video a budete veľmi radi prijímať informácie, ktoré vám budeme posielať. Ešte raz vám všetkým želám pekný deň a teším sa na ďalšiu spoluprácu. Ahojte.